Čau ľudia, ja som Rora, vítam pri ďalšom videjku. Dneska nie som sám, je to random vlog. Sám je tu so mnou Oskar. Čaute! A jaká je téma random vlogu? No to ešte nevieme, ale pravdepodobne by téma tohoto random vlogu mala byť život youtubera. Súhlasíte? Tak hovor. Áno, súhlasíme. No čo vám poviete v živote youtubera? No, ľudia, ako ste viete, ja mám len, počkajte, 4 odbery. A je to veľmi ťažké v tom živote. Nedostávam zaplatené ako Gogo. A Aaron, ty máš 6. No 6. A dostávaš zaplatené? Nie. Ešte nie. Počkajte, Ale mám partnership. však ja sa rozbehnem, ľudá. Ale nie. Však dostanem oné vzdelanie a budem mať 50. 50 000. 50 centov. 50 eur. Ľudia, to sa fajne leží úplne na lavičke. Fuj, error. No tak čo mám software? Dobre, ľudia. Kopate vajca. To si nám nemusel hovoriť. To máme všetci. Bang, bang. Neger. Fuj, ty rasista. Túto scénu vystriham. Ale nie, nechce sa mi pracovať s Movie Makerom. Fuj, on si tu trhá chlpky. Ako vidíte. Errorová súkromná aktivita. No, takže tlačí nás čas. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám Ak sa vám páčilo toto video, tak hoďte like, ak nie, tak dislike a veľmi sa poteším aj odberu. Čaute. Ja mám čau.